Vítajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slová mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Nič nie je vytrhávané z kontextu. No, verte mi, že je. V tejto relácii je. Môžeme si to predviesť? Môžeme. OK. Spýtam sa vás nejakú jednoduchú otázku a vy na to odpoviete nejakú hlúposť. To je až úsmevné a zábavné. Ja sa považujem za človeka, ktorý keď niekde vysloví niečo, vrátane tejto relácie, že to bude opreté aj o fakty, skutočnosti. Dobre teda. Koľko je hodín? Kvasnica. Koľko máte rokov? 4 mesiace. A aké ste znamenie? Mačko pes. Mačko pes. Už mi veríte? Dá sa povedať, že áno. Povedal som 3 veci, ktoré neplatí ani jedno. No je to tak. Tak ešte raz. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Pán Kašvar, vraj varíte tú najlepšiu kašu v celom Chotári. Domnievam sa, že áno. Takže chodíte po kraji, varíte a predávate kašu. Chcem využiť čo najviac leto na kontakt s občanmi. Múdro. Teplé kaše idú v lete určite na dračku. Absolútne, s tým úplne súhlasím. A ako hodnotíte náročnosť? Tá práca je náročná, ťažká. Verím. A prečo práve kaša? Je to o tom, že každý kupujeme chleba. Jasné, kaša by sa bez chleba ani nemala podávať. To sa nikto obávať nemusí. Super. A súhlasili by ste s tým, že nám prezradíte aj nejaký recept? Rozhodne to vylučujem. Prečo? Lebo budem mať z toho prúser. Ale no tak, veď vidím, že tu máte tablet, iba nazrieme. Videli sme, čo sa deje. Nazretie zmedializované. Nazretie zmedializované. No to médiá robia, no. Ale veď prezraďte niečo, lebo tam zase bude musieť strihnúť ako odpoveď mačko psa alebo kvasnicu. To sú donocovacie prostriedky. Možno trošku, hej no. Držite si tie recepty riadne v tajnosti. Ale veď keď už tu takto spolu sedíme, mohli by ste sa s nejakým receptom zdôveriť. Keby sme sedeli v krčme pri pive, teraz preženiem, absolvovali už nejaký alkohol a viedli ozaj debaty tohto typu, bol by som ešte ochotný nad tým uvažovať. Bohužiaľ máme iba vodu, pretože sponzorom tejto relácie je nikto. Takže späť k otázke, pán Kašvar. Skúsim to vecne nejako a zjednodušene pomenovať. No to by sme ocenili. Bolo to 2 roky diskutované od obvodných oddelení. Áno, verím, že ste ten recept prediskutovali, ale prezradíte nám aj nejaký konkrétny postup na tú kašu? Takúto otázku som už dostal, ja si myslím osobne, že... Veď áno, to bola viac menej jediná otázka, ktorú som vám položil. Čiže táto otázka je vyriešená. Dobre, nechajme to tak, ak nechcete odpovedať. Pán Kašvar, na internete sa šíri, že vraj do vášho receptu používate domáce zvieratka. No tak to je problém. Ja odsudzujem samozrejme absolútne akékoľvek násilie, bez ohľadu na to, či je páchané, a zvlášť teda, ak je páchané na ženách a na deťoch, ale... Ale ja hovorím o zvieratách, nie o ľuďoch. Posielam vám na tablet získanú nahrávku. Ja hovorím jedno, že treba, aby sa tie nahrávky samozrejme zverifikovali, lebo treba tiež povedať, že do akej miery nemohli byť nejakým spôsobom manipulované. Mohli byť zmanipulované, ale aj nemuseli. Mňa to fakt osobne mrzí, lebo ja si myslím osobne, že keby sa dôraznejšie šlo po tom, že kto tie úniky spôsoboval... Tak zase nemusíme sa v tom hrabať. Ja som ich nezmanipuloval. Snad ma nepodozrievate. Môžeme hovoriť aj o ekológii, o iných faktoroch, ktoré ovplyvňujú náš život, ale ako náhle budete sa bať vyjsť na ulicu, lebo vám niečo hrozí, tak ten život nebude mať tú kvalitu, o ktorú očakávať. Pán Kašvar, toto všetko celé bolo iba žart. Ja tie nahrávky teraz všetky takto zmažem, ťuk a vybavené. Obaja sa určite zhodneme, že tieto nahrávky sú všetky fake. Súhlasím s vami. To som rád. Snad si o mne nemyslíte nič zlé a nepovažujete ma za klamára, poviem to takto verejne. Ste zreli na psychiatriu. Ťažko povedať, neviem sa k tomu vyjadriť. Nie som psychiatr, no možno sa na psychiatrii raz uvidíme obaja. Nikdy neviete. Máte úplnú pravdu. No, môžem pre vás ešte niečo urobiť, pokým sa rozlúčime? Aby som z toho u vás ešte aspoň trošku vyžehlil. Napíš tam na záznam februárový dátum. Není problém. Vybavené. Snad takéto úpravy nepobúria ľudí. Veď by aj mohli zrušiť moju reláciu. Ak bude možné, chcem prispieť k takýmto zmenám. Ale to snad nie. Neviem, čo by ľudia robili, keby túto reláciu zrušili. Tak by tlieskali, oslavovali by do Vianoc. Drsné. Vy ste prísny človek, pán Kašvar. Určite ste si sem priniesli na mňa aj svoju varešku. Ak zakročujete proti teroristovi alebo osobe s násilím, tak tam musíte byť vybavení dostatočne. Tak určite. No verím, že my dvaja sme už za dobré a nebude ju treba vyťahovať. Viem si predstaviť, že nebude problém. To som rád. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Prebrali sme toho naozaj hodne. Od kvasníc, cez kaše, mačko psa a iné vulgarizmy. Hej, bolo toho dosť. Lúčim sa s vami, aj s vami, milí diváci. Vidíme sa v ďalších dieloch relácie Žarty na stôl.